Začneme túto, ale úvodom chcem povedať vám všetkým. Toto minimálne 30 cm okopať a hneď behom týždňa prihnojiť cereritom. Dobre? To je prosba na vás. No a pokiaľ ide o tieto rybeze, podívajte sa na to, on to nereže a tie prírastky sú už minimálne. To znamená, toto všetko musíme hlboko skracovať. Červená a biela rybezla rodí na dvojročnom dreve, to si zapamätajte. Čierna na jednoročnom dreve. Toto poskracujeme a budeme mať nádhernú úrodu. Neviem, či to môžem hádzať na zem. Donesem. Viete, aby ste nepovedali, že vám Hričovský robí neporiadok. No, tuto máme ďalšie, podívajte sa, tie prírastky sú už minimálne. A tie treba skracovať, aby... To je biela toto. To keď Takže môžem sa trošku zapojiť. Áno, môžete sa zapojiť. musí sa to naučiť. No. Tak ako ja som to strihal, ale tak... Ale to samou. Strihal, ale nie dobré. Tak To sa nehnevajte, keď vám budem oponovať. Ne. Ja som prišiel ako... A takto isto aj na rok to môžeme skracovať potom? Každý rok, lebo toto žije 10-12 rokov. Tieto, pokiaľ sú stromčekové. A pokiaľ sú kríčkové, tie žijú 25-30 rokov. Vidíš, to musíme kričkovať sa toho rodinu. Kríčkové majú veľký význam. To. Okopať. Áno. Toto má, vždy to tak robíme, ale tak je to tam. No, kvoskoviny budeme rezať v auguste. To nás Nadia pozve sem. V auguste sa režú kvoskoviny. Áno, Teraz budeme rezať jablka, hrušky, rybezl, egreše, malíčky. Áno. Dobre, ideme ďalej. To máte znova. Je to veľmi vysoko. To som sa bál tak skrátiť, akože. Tak bál, ale keď to skrátite, budete vidieť, že budete mať prírastky a životnosť sa predĺží. Toto máme ďalšie. Toto je greš, že? To je rybezla. Ale dívajte sa, jak mu rastie, to už je úplne divoko. Ale teraz dostaneme putung. Nie putung, naberte ako vášho priateľa, ktorý vás prišiel naučiť, čo putung. Tak ja som rada. Nebudem si dávať pozor na ústa, to len doma pri žene si dávam pozor na ústa. Toto moje zlaté, toto, teraz, dívajte sa, takto skráti a takto skráti, pichne to do pôdy pod uhlom 45 stupňov a do jesene bude mať nádherný kríček. Takže to tak urobí. Odloží to na bok. Z toho to vám znova ešte urobím. To bude potom ako kríčková. Ako kríčková, pravda, že Máme dlhšiu životnosť tým pádom. vyrastá tiež tak divoko. To máte 4 eur, tam budem účtovať, koľko vám zarobím. 4 eur ďalšie. Ďakujem. To nemôžeme A nie je ľúto. Dobre, máme to teda... Ale Bohu, že teda aspoň vieme. Ideme ďalej. Toto máte Ešte egrešík. Taký malý. To je také. Je. Je to egreš. Je to egrešne to. Ten bol bez pichľačov. Áno. To je bez pichliačový. Tento potom je ešte odroda Pax. Pax, no. Áno. Bez pichliačová. Tu nám zlomilo. Áno. Musel som mu dať No, preč. ale bude hučať, lebo je zavezané. On by skákal po mne, lebo ja mám tiež psa a to ňuchajú gate. To je ten starý pichľačov. Tento je pichliačový. Máva je moc, egreš. Má. Že to tak má byť. No nie prehústený, to vidíte sám, že aj keď by ste to oberali, je s tým problém. Máme tiež tu. Tieto egreše, keby ste si chceli vysadiť,
tak si môžete zapamätať, že sú odrody, ktoré sú úplne odolné proti americkej mučnatke. To je ten pak, čo sme Áno, ten spomínali. Pax, to som aj mal, no. Potom je to Invicta, Rixanta, Rocula. To je všetko odolné proti. Ale znova budem okopať a uvidíte, aká to bude krása. No, ďalší pes, no. Susedov. Sa, Cíti, cudzí, Za plotom, no. no, A tieto staré dreva, to v pohode to môže byť len teda zmladzovať tie kraje? zmladzovať kraje. Staré drevo, Ako myslím takéto keď hlubšie, je no. úplne staré, sa môže úplne, napríklad takto by ste to mohli strihnúť, alebo takto. No, na budúci rok. Toto vám môže napríklad takto, aby ste si zapamätali, dobre? A tým dokážeme, že budú stále vychádzať mladé. Neštekaj, lebo mňa nožnice nestrihajú potom. To už bol veľmi prestárnutý krík, veľmi. Už som ho chcel vyhodiť, ale som sa s ním porozprával, Nie, však že to- ešte raz budeš mať reku mučnatku a odtedy nemám, musím si zaklopať. Som mu mal povedať, že príde Hričovský a on dostane strach. A má nožnice a mi nepomáha, lebo sa bojí, že sa popícha. Ne, tak nechcem zavádzať toto. A rybez strihal, kde ho nepícha. Kde pícha, to už nechce robiť. Chce fušovať profesionálo. Toto je ešte prehuštené, toto veľmi, tak to môžeme spraviť až takto. A ideme ďalej. Kam ideme? Môžeme, kto chce, ja mám ešte jedny nožnice. Rodí na dvojročnom dreve. Dievčatá, dívajte sa, toto sú kvety. Toto, kvety. On to zapestoval hlavný a potom bočný, ale tento sa mu už to není bočný, on mal pokračovať. To znamená, toto zrežeme takto. Poďme, pilku k tomu. Hneď to tu je. Toto kričí, že joj. Takže kde mám pilovať? Takto? No lebo to chceme vyrovnať, hej. Všetky rany, chlapci, dievčatá, ktoré robíte, pozatierať voskom, to viete. Toto Také hrubšie, čo sú. No. Áno, samozrejme, toto dáme takto. Ináč úroda bude veľmi pekná. Tieto nezakračujem, niektoré majú aj na koncoch, to sú kvety, hej. Dobre, tu nám bude mať akože nejaké plody potom? Tam bude plot, hej, samozrejme. Toto dáme nižšie. Tak. Dobre, ja som to tak strihal, dáme tomu, jak vidíte tu, že by som to takto strihol a to... Áno, na vonkaj, áno, môžete. Aj toto, takto. Tuto nechám, aby mal plody. Aby nepovedal, že Toto sme už tu môžeme len boli, tak ale hádzať pod nohy. nemá úrodu. Toto napríklad takto. Lebo ono to ako úrodu má peknú každý rok. No však aj bude mať peknú, aj teraz. Tento má takto vyviazať. Vyviazať. Potom si ho môžem tak Takto potiahnuť. pekné, aj toto. Takto vyviazať. No poďme tuto hore, čo tuto? Toto hore by sa asi skrátilo. No to už je Či? ukončenie vrchu, už vyššie nechce. Áno. To znamená, dajme to na tento a ten sa potom Tu? Tak. vyťahne. Áno, ten sa potom vyťahne. Pilku si mal vzať. Dobre, tento dáme tak. Toto hlboko skráťte, tam by ste nechali kvety. A toto poskrátujeme takisto hlboko, takto. A toto vyviažete potom, dobre? Áno. Takže takto to spravíte. Dobre. To vyviazanie sa už môže prakticky robiť behom týždňa, dvoch, keď
sa vytvára miazga, keď podrežete, tak už môžete zároveň s rezom aj vyvezovať do vodorovnej polohy alebo mierne šipnej polohy. Toto je tu škaredé. No a poďme ďalej. Toto všetko ponechávame, tam je úroda. Takýto napríklad, čo z Ten, takým? ktorý je skrátený na Len sa tom, skráti. lebo tu je kvet. Áno. Lebo aj tu je na konci, no. Tam je aj tuto, môžete skrátiť kvet. Ja chcem, aby ste mali úrodu. Toto kvet, tuto je kvet. A ideme ďalej, môj zlatý. Tu má nožnice, môže nám aj pomáhať, by nám to išlo rýchlejšie, potom by sme mali viac času na to víno. Nožnice máme ešte, no. Oveno, ideš natočiť radšej. Dajte niekomu, nech mi pomáha, aby to malo zmysel. Musím robiť záznam. Dobre, tak ja vám pomôžem. Toto, To môžem vieme dať. na rok potom spraviť. Toto by som mohol relatívne asi celé. Súhlasím. To znamená, Treba musíme takýto, rozhodnúť že toto, ktorý je kvetný. By ma zaujímalo tuto tuto je na kvet, konci, tuto je na ale z konci. týchto, A potom tuto sú kvety, toto. áno, na tie krátke. Áno, Okrúhly a špicatý je list, že? áno, súhlasím, toto takto. A toto, zastaráme to, a toto vyviažete už potom, dobre? Aj toto ešte lepšie dajte. No a poďme na vrch, znova. Rebek dvojitý nemáte. Mám. Problém. On šetrí aj zrazu. Ten rebek bude. Áno, ešte. Budete mať peknú úrodu. A tie spodky si všimnime trocha. To bude pekná úroda. Môžeme nechať. Treba ich nejak skrátiť. Tam sú kvety, viete. Ale tuto určite tiež bude niekde kvet. Na rok, bude na rok. To je na rok? Až na rok. Až tento. Áno, Čiže to bude ale ako jedno jablko, alebo Tam budú viacero, ako viacero jablk a vy z toho spravíte jedno, lebo dve necháte. No poďme ten rebrík, kde je. Išla zobrať babka, už ho nese. No kto nám pomáha? Kto má nožnice? Ľubo, poď. Pôjde k miazge, Zohnúť. ohnúť. Keby sa vám podarilo. Toto by som tu skrátil. Skrátime, výborne. Tak nezabudnite na to. Áno. To už nechceme, toto nemôžete dať dostať. To už nechceme, aby nám tak išlo ďalej. Toto môžeme pokračovať, tak toto bude. Kto si chce vyskočiť na ďalej, chceš ísť hore? Ja idem. To bolo treba. Toto by som asi skrátil, že? Áno, áno. To je cigánsky spôsob. Áno, dobre, ukážte nám ako. Ráno sa nikdy nezahorí. To tak musí byť úplne pri tom. Úplne pri Áno. tom. Ráno začne školiť. Nezahorí. A tento vrch by som mohol takto pán Levičovský Áno, áno, na ten prevodok. na tento prevodovič. A to je to slovo prevod. Aha. Keby bolo pustené, tak ešte Z druhej strany, keby niekto išiel, by mohol pomáhať sa dať. sme si nevzali nožnice. Okamžite treba postriekať broskyne kuprikolom. Okamžite. A behom týždňa dvoch Aj toto. prípravky proti prezimujúcim škodcom. Môže to byť karace, kalypso, to
kúpiť. Rozkynu máme len jednu, však túto vzadu. Dobre, ale Ešte sa mu nestane. kuprikolom môžete postriekať aj stromy, lebo kuprikol Je meď. lieči kôru. Není sú tam machy a lišany. A keď už sme postriekali pred asi 2 týždňami, tak máme znova postriekať. No tak, keby ste mohli, ale už nie kuprikolom, ale sulkou. Sulku dáme. Lebo sulka potrebuje teplotu 13-15 stupňov. Toto treba vedieť. Je zopakovanie. Som možno, ale nechcem to ja. Perfektne urobené, až na to, že reže to cigánskym spôsobom. Takto sa reže. Tá rana sa nezahojí, keď to takto nechajú. Že musí byť zo šikma, hej? Ináč všetko má pekne urobené. Tie maliny, pozrieme sa ešte na tieto. Tie má pekné. Nemá jedinú chybu. Nemá. A nevyschne to horné očko, keď to tesne nad... Nevyschne. To má pekné, hovorím, to je klobúk dole. Aj toto prihnojiť cerery to má okopať. Čo má ďalej? To musí byť nad povrchom pôdy, to troška takú misku robte. Tu už má plody, dívejte sa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 hrušky mala tento rok. No už bude mať viacej hore sama hruška. Ale neviem, čo s takýmito... Len toto treba založiť korunku. Toto je To je halabala. halabala. Čo poviete? Ako by sme tú korunku založili? Stredník bude tu. Toto je stredník. Toto je konkurent. Konkurentov treba vyrezať, to súhlasíte. Kde toto skrátime? Kde založíme korunku? Tento by mali Toto asi skrátiť pínu. asi, nie? Toto? To preč. dáme dole. Potom... Tuto niekde založíme korunu v tejto výške. Súhlasíte? Áno, tak. Tuto vyššie už... Nesmiem ľutovať pár plodov, keď mi to odpadne. To už sa nesmie hnevať na mňa. Takisto asi tento dolu asi. Tento skrátiť potom tiež. Tá výška by bola zachovaná. Toto ešte môžeme dať nižšie. A vlastne ono ťa potom vyženie už. Nové, aby sme založili peknú korunu. A toto, tento vrch skrátime. Kde ho skrátime? Čo, niekde tu predtým? Či to je moc? Je vysoký. Niekde do toho dajme. Pozor na hlavu. A vytvorí sa krásna. Toto by bolo dobre asi 45 vyviazať stupňov. tento, že? To, no keby mohol, ináč tu bude mať plody, bude mať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, takže moc sme to nepokazili. Okopať, prihnojiť, poďme ďalej. Toto by som tak nebol spravil, aby som... Ne, to by to bolo ľúto, vieš, akože to je to, že to má... Všetci, čierna rybezla rodí na jednoročnom dreve, to bude mať samú rybezlu. Ale má tu niektoré výhody, napríklad toto, ktoré prehustuje. A toto znova on môže použiť, alebo vy niektorí, ktorí chcete. No čierne si môžete zobrať, čierne. To je čierna? Čierna, no. Čierna, no. Ako je dobrá, ako Si to chutná aj veľké, urobíte. ale teda už bolo málo. A takto budete mať krásne. Kto si chce rozmnožiť rybezle? My máme. Tak zoberte si, máte? Však ja chcem niekomu ponúknuť, oni nechcú. Si radšej zobrali niečo iné. A tieto dreva, nebol som tu, oni na dvojročnom rastú? Alebo... Na Na jednoročnom jednu. dreve. Tieto končeky skráte, lebo tu na koncoch sú vožky. Áno. Áno, áno. No, Vožky listy prezimujú sa vo tak vajíčkach, to poskrčajú. nevidíte teraz. Aha, takže oni sú tu. Áno, na koncoch. No a také, čo sú... Najstaršie drevo by tu malo byť 5-ročné, ale to zatiaľ nemá také drevo. Ale má to prehustené, vidíte sami, že to je veľmi prehustené. Napríklad toto tu nemá čo robiť. A tiež to má dostať tú súlku? Prosím, Má to dostať keby súlku? sa dalo, môže byť sulka, môže byť Niečo zo síla. meď, kuprikol. Si to chcete zobrať? Ale môžeme aj iné druhému dať. Aj na červené potom sa treba rozdelí. končičky odstrínuť, Áno, aj na červené. všetky končeky, to vás poprosím. lebo to je- Ja som vždycky potom tie vožky, som to z toho strhával, tie listy. To je mechanická forma, má to svoj význam, aby ste nám vedeli. A znova, keď to prihnojí, bude mať nádhernú úrodu. Tuto znova ešte kto chce, zazdám. Kde máme ďalšie? Tuto.
Pán profesor, tu som posadil hrušku a chcel by som mu na drátenku. To som tak aj chcel, takto vyviažem, jasné? Dobre, toto skrátime asi v tejto výške. A tieto ostatné, ktoré sú ešte, tie poskracujeme, lebo tie nám až v takéto výške ďalšie budú zakladať etáž. Z toho to mi potom vystrelí na samý vrch. Asi. Áno, ďalšie. Hej. Takže ešte raz takto. Áno, áno. A tieto sa takto skrácujú. Tu bude nádherná úroda. Toto môžeme nechať tak. A malo to byť vysadené troška hlbšie. To keď ste sadili, nebolo dobré. Prihrnúť sa to dá. Prihrnúť sa to dá, máte pravdu. A tedy, keď sme to kupovali, tedy hovorili, že tie hrče, vždy mali byť nad zem. Áno. Ale 8 až 10 cm. trošku nižšie to malo byť utopené. Toto je vysoko, to sám uznáte, že... A bude mať krásnu úrodu, chlapec. Tieto mávajú tiež také síce drobnejšie trošku jablká, ale Toto všetko samé. a tieto dlhé, taký dlhý prúd, čo to len skráti pri tomto kvete napríklad. Tak to je bakteriálna škvrnica Sanctiferes. To sa robí pred kvetom a po tretie postrek kuprikolom 0,5. To sa lepšie hojí potom. Pán profesor, Kotlovitá koruna. Tieto stredy tam nemajú to robiť. A keď je kotlovitá, tento stredník, Ten je, to som tam nehal na Slavereku, aby tam niečo bolo. ten je ten by som mal nasýpať. Ale už teraz sa to nemôže. Teraz nie, ale bude mať samý kvet. Keď to postrekáte kuprikolom, budete mať úrod. Kuprikol 0,5. No poďme na tú jabloň. A toto tu je... Jablone na potníku MM106. Nie na plánke, ale MM106 je stredne silný, ktorý vám začne robiť v 3. 4. roku po výsadbe. Jablone. A môžete si písať odrody. dala títo odrezky. To sú odrezky, áno. Odrody Julia, Nech sa páči, Rubinola, porúknite sa. Pinová, Topaz, Selena. Zapapaj si, doma už nebudeš mať. Ďakujem. Krásne vyzerá. A hrušky? Hrušky podplík Dula, odrody Williamsova 2TV, konferencia, Tricolor a Lukasová. Oni sú vhodnejšie aj do takých chladnejších No však. oblastí? Prečo vám to hovorím? Tak. A slivky? Slivky, marhule a broskyne ešte. Slivky Čačanská lepotica, Stanley, Top Test, Top Pierst a Jojo. Máme Áno. marhule veľkopadovická a Veharda. Broskyne na potníku Mandla. Kreshaven. Aké víno pijeme? No to nevidím, čo to je. Čo to je, aké víno?